Teraz je to lepšie? No, no ani... Skús hovoriť viac, chvíľku? Hovorím viac, Tinka, je to lepšie? Počuješ ma? Alebo som stále v akvárku? Áno, áno, teraz Aké vás počujem, rybičky? teraz vás počujem všetkých Aké má Zuzka rybičky a on, v akvárku ja mám čo v tuneli? Permonikov? <laughs> čo tam je? <laughs> je tam žral kladivo hlavy? <laughs> Dobre, myslím, že to už bude fungovať, keď sa budem veľmi sústrediť. <laughs> Takže môžem ísť v akvárka, hej? si toto go Vítajte vo Vše svet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý útorok v spolupráci s Deníkom Zme. Ahojte milé poslucháčky, poslucháči. Šesvet podkaz je späť už s deviatou sériou a s ním aj vaša týždenná dávka cestovania po rôznych krajinách sveta. Ako tomu bol posledný rok, podcastom vás budem sprevádzať ja, Lukáš Onderčanin a Tina Hamárová. Presne tak, tešíme sa, že to s nami ťaháte už skoro 5 rokov. Môžeme vám slúbiť, že aj táto séria bude nabitá a zábavnými a praktickými informáciami z cestovania a okrem jednotlivých krajín či miest sa pozrieme aj na niektoré špecifické cestotémy, ako je napríklad cestovanie za jedlom, cestovanie s deťmi či dlhé turistické prechody horami. V dnešnej veľmi uvoľnenej epizóde budem však spovedať Tinu a naše dve kamarátky Zuzko Vítkovú a Dominiku Pišťanskú o ich nedávnom výlete do Saudskej Arábie, ktorá sa v posledných rokoch čím ďalej tým viac otvára svetu. Áno, povedali sme si, že skúsime trochu potlačiť stereotypy o arabskom svete a tri ženy sme sa vybrali na týždňový výlet plný dobrodružstiev. Ahoj. Ahoj, Sendo. Ešte som nepovedal, počkaj. Onda, prepáč. Ty na to budeš strihatý, hej? S tam robil chybu. Divčatá, ahojte. Ondo, ahoj. Ahojte. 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 Vítajte u nás v štúdiu, kde nikú sme na klasicky z Dubaja. Bože, vy tam máte nejakú seancu, alebo čo? Tak to hovoríš, že keby ste si tam zapalili sviečku. Máme tu veľmi uvoľnenú atmosféru a, a dneska to bude pomerne zložité podľa mňa udržať emócie. Uh, emócie. mm -hmm. <laughs> o <laughs> Ja sa bojím, že sa budem stále smiať. Emócie. Takže... Nie, zistil som, že sme vlastne nahrávali nikdy ešte všetci uh, spolu podcast lebo myslím, že to boli v predchádzajúcich seriách, keď ste nahrávali samostatne, alebo mm -hmm. potom, keď ste vy boli v Dubaji, takže to bude zaujímavé, škoda teda, že to není, že m, osobne všetko, A... ale tak... A ondio, na... ondio, si nervózny, lebo tam máš podcastové hviezdy teraz v štúdiu? Mm. Neodpadám túto otázku. <laughs> wow. Jasné, že je. Jasné, že je. Teraz sú sa mu nožičky, ručičky. <laughs> Atmosféra awkwardu by sa dala krájať. <laughs> no, aby sme vás predstavili, tak my všetci sme spolužiaci z vysokej školy, uh, zo žurnalistiky. Všetci sme uh, mladí, krásni a úspešní. Ako som už povedala, tak uh, vaše hlasy, dievčatá tam môžu naši posluchači poznať z rôznych podcastov, napríklad z vedeckého podcastu Denika N, uh, alebo z diepisného podcastu Tak bolo, alebo uh, zo zábavného, zábavného, podcastu Toto vystrihneme. Uh, no a teda... My sme sa rozhodli, že sa tri vyberieme na tento veľmi dobrodružný výlet do Saudskej Arábie a teraz, keď to tak celé rekapitulujem si a dorábam Instagramové posty o mesiac neskôr, tak vlastne to bolo naozaj, že jeden stop takých výletov, asi na zažitke, alebo teda na nejaké moje prežívanie toho daného momentu. Neviem, ako to máte vy. No a otázka stojí, že či je to tým, že sme tam boli iba tri baby, alebo či je to tým, že je to krajina, ktorá bola donedávna vlastne neprístupná, alebo či je to tým, že to bol pomerne narýchlo zorganizovaný výlet, lebo ešte, ja neviem, koncom decembra mám pocit, že sme to nemali úplne naplánované a boli sme tam v polovici januára a celé to vznikalo tak narýchlo? Myslím, že koncom decembra sme spolu volali cez Skype a bavili sme sa, že kam pôjdeme na spoločný výlet a ešte počas toho hovoru sme kúpili letenky, takže potom sme to organizovali celé v priebehu troch týždňov. Ja si myslím, že akože, keby ste išli aj niekde do žiaru nad Hronom, tak ten výlet by bol plný zážitkov, takže až tak to možno nebude len tým. A rozhodne, keby sme išli do žiaru nad Hronom, boli by sme aj na desiatich ďalších miestach za dva dní. To je to ako kompliment, ďakujeme. Samozrejme. Ale čo vás teda akože motivovalo ísť do Saudskej Arábie, lebo poprvé tri ženy do krajiny, kde ešte pred nejakými dvoma, troma rokmi ženy napríklad nemohli šoférovať. Ale asi to inak presne. Hej. Mňa motivoval John Travolta. <laughs> Tak. Ako uh, vieš vysvetliť túto? V jednej zo starších úspešných epizód tohto skvelého podcastu ste mohli počuť o našom výlete na Expo v Dubaji, kde sme boli minulý rok. A tam sme v Saudskom pavilóne uh, objavili veľmi pekný film, v ktorom hral hlavnú úlohu John Travolta a niekoľko veľmi slobodomyšlienkárskych a liberálne pôsobiacich Saudiek, ktoré sa v obťahnutých oblečkoch štverali na skali, šoferovali všetky možné druhý vozidiel, ale hlavne sme tam videli aj krásnu prírodu, krásne uh, kultúrne pamiatky a tá krajina nás zaujala. Ja som o nej teda nevedela veľmi veľa, vedela som, že nevydáva turistické víza, ale uh, myslím, že Zuzka to bola, kto sa vydal na taký ten akoby, prieskum o tej krajine detailnejší a zisťovala vlastne, že uh, za akých podmienok sa tam dá ísť, nedá ísť a ak sa nemýlim, tak uh, oni vlastne začali vydávať turistické víza v roku 2019, ale potom prišla pandémia, takže vlastne cestovanie bolo pase. Takže ste si povedali, že už keď vás tam nepopravia, tak už sa to platí navštíviť. No ja som sa pohrávala s tou myšlienkou, že by to bolo zaujímavé vidieť, odkedy sa otvorili svetu a tým, že Tinka býva vlastne hneď u susedov, tak som si spravila obvyklú chybu, že som si do Google nahodila Dubaj a Riad a zistila som, že a hľa, veď to je kúsok autom. A, Takže my sa tam dopravíme výzerom za pár korún a Tinka to má náskok, tak to prispelo k tomu, že sme sa odhodlali. Áno, pôvodne boli akože plány, že tam ideme autom, nie? že ja dokážem uh -huh. z Dubaja do Riadu alebo teda do Damamu a kde sa stretneme. Čo by samozrejme nebolo zase No, to ja. Takže asi by to bolo problém, ale nie je to ešte ďaleko. Je to... <laughs> akože v rámci toku časového kontinua by to bolo nezvládnutelné. Niekoľkokrát som to prepočítala, ale áno, bol to prvý plán. Šetina, je to ďalej ako keď si ošoferovala sama z Bratislavy do Kodane? To nebolo do Kodane. Musela by bez pauzy, aby nám to vychádzalo, šoferovať asi 16 hodín. Okay. Sama v aute. Myslím, že tak nejak to bolo. Takže áno, bol to trošičku problém. Nemala som takú zábavnú posádku tentokrát so sebou, čiže bol by to o dosť väčší problém. No ale teda zistili sme, že práve z Dubaja do Saudí sú extra lacné letenky, by som povedala dokonca ešte lacnejšie ako z Európy a to teraz myslím, že sa utrhli všetky letecké spoločnosti low-costové so zlietaním do Saudí. Ja som teraz neč videl letenky dokonca za 20 eur spiatočne z, uh -huh. z Viedne ano, sú. alebo z Budapešti. Hej, len tam ti, tam ti dajú na obrázku, že môžeš uvidieť tie hlavné pamiatky, ale nepovedia ti, že za nimi musíš najprv kerovať 20 hodín. Tak povedzte mi teda, že koľko času ste tam strávili, lebo celkovo asi dnes tak skôr preletíme, také tie najväčšie atrakcie. Možno nepôjdem až tak do hĺbky, ale práve toto je možno výlet, ktorý si mnohí vyskúšajú, lebo aj keď sú tie lacné letníky, tak im to môže lákať do Saudskej Arábie. Takže koľko času ste tam vlastne strávili? Týždeň. Mm. Bol to taký optimistický Môžem povedať, týždeň. Môžem iba na začiatku dodať, že, že nerobte to tak ako my. Robte to inak. <laughs> Buďte tam dlhšie. Ale dá sa teda. Fyzicky je to možné. Bol taký optimistický týždeň, lebo to bolo vlastne 5 dní dokopy, a za ktorý sme najazdili podľa mňa, koľko to bolo, Tinka? 2200 kilometrov? 2100, alebo 2200, no, tak nejak. Záleží, či, koľko rád až zapadnete v púšti, ale tak nejak. Mentálne tisíc kilometrov na, na, viac, hej. To bolo dosť hraničné, lebo Ej. vlastne my sme mali ten itinerár tak naprataný, že sme odchádzali z ubytovania väčšinou okolo v 8-9 a prichádzali sme na nasledujúce ubytovanie v úplne inej časti krajiny po polnoci. Takže áno, keď plánujete takýto itinerár, minimálne 2-3 dní by som vám odporučila pridať. No lebo potom sa vám stane, že na 3 mm -hmm. hodiny zapadnete v púšti <rý> a máte vlastne akože o polku výletu v Kelly, lebo nestihnete 16 vecí. <rý> Takže možno teraz späťne by ste to buď okresali itinera, alebo skôr viac času? Viac času. Za, za žiadnych okolností neokresávame itinera. to je light tohto výletu. Do itineráru sa iba pridáva. Prepač, veď my sme museli obetovať let balónom, lebo sme to nestihali. Takže keby tam idete na dní, tak aj odletíte balónom. Mám ti ukázať na telefóne moju mapu Saúdskej Arábie, koľko tam mám zelených vlajočiek? <laughs> Nenaplnených. Čiže nejaký ten akože minimálny týždeň, 7 dní až 9 by som povedala, že na to, čo my si dneska prejdeme, a je teda samozrejme Saudská Arábia je obrovská krajina, tam vieš stráviť mesiace, čo teda ešte máme v pláne, takže preto my len robíme teraz taký malý náčrt toho, čo sa tam dá vidieť. Ale sú to určite highlighty najväčšie. Som rada, že viem, že to máme v pláne. To, to, som práve chcela povedať, že keď už tam pôjdete, tak treba myslieť na to, že Saudská Arábia má dosť drahé víza. Myslím, že to bolo okolo 140 eur, takže oplatí sa tam ísť asi na dlhší čas, predlžený víkend sa za to moc neoplatí, ale zase tie víza potom platia celý rok. Takže ak sa niekto chce ísť ešte raz, tak ako my, tak to môže využiť opakovanie. Ale na ten predložený víkend ich teraz vlastne zrušili, nie? A na 4 dní tam vieš ísť bez, alebo z nejak za nejaké stále lacnejšie? Myslím, že bez na 4 Nie, stále je to nejaké, nejaká šedá zóna, to písali na, myslím, letenkách, na zababku som to čítala, že to sú tranzitné víza, takže keď tam doletíš vízerom a odlietaš vízerom stej z tej krajiny, že to nejako neplatí. Aha, lebo teraz Valudiv je tá teda napríklad na tie Maldivy a podobne. Asi to platí iba ako transfer, keďže sú transferové víza do 4 dní, takže aby sme nezavádzali poslucháčov, radšej si to overte, lebo keďže už sme si to zaplatili, kačink, tak už sme tomu nevenovali ďalej pozornosť. <lýzajou> tak to nie, že ostatní si nezaplatia a my, hej, tak to neprýbujem. nie, by ich, nie, skôr by ich na letisku. <lýzajou> predtým ako začneme, by sme vás chceli pozvať na najväčší cestovateľský festival Cestov necestov, ktorý sa bude konať v Bratislave v Dome kultúry Ružinov 10. až 12. marca. Stretne tam viacerí cestovateľov, ktorí ste už mohli počuť v našom podcaste, alebo sa môžete prísť aj na debatu o kamene de Santiago de Compostela v sobotu o jednej, takže rád vás tam všetkých uvidím. A poďme teda už postupne po nejakých miestach v Saudskej Arabii, ktoré ste navštívili. Ak sa nemýlim teda, tak vy ste leteli do Riadu a teda z Viedne alebo z Budapešti sa leta do Riadu? Aj, aj. Čo v Riade? Odísť z Riadu čo najrychlejšie. V Riade je katastrofálna doprava rovnako, rovnako ako všade inde v Saudskej a o, okolo Riadu, alebo z toho, čo sme sa o ňom dozvedeli, vy... prepačte, že to musím prerušiť, ale ja domčú vôbec nepočujem a nerozumiem, prečo to je tak. Chcem ťa sa ešte raz. A... Tu tam strihneme, <laughs> iba hovorí. Čo v Riade? <laughs> Toto je, toto je bossing na pracovisku dokonca, ani nie na tvojom pracovisku. To, sa, to sa tak normálne robí. V mojom podcaste sa to tak robí. Na riade je najzaujímavejšie podľa mňa to, čo je mimo riadu a to je edge of the world a sú to také útesy uprostred púšte. Ak je to správny geografický termín, podľa mňa je, lebo to vyzerá ako o, biele útesy doverské, akurát pod tým nie je more a vôbec to nie je biele. Ale inak to vyzerá presne tak. <súdňujú> je to také A pretazina. Keby ste sa čudovali, prečo sme si vybrali práve toto, ak je treba niečo vidieť v riade, tak je to práve toto, tak je to aj z toho dôvodu, že sme nič nevideli. <súdňujú> <súdňujú> a nie, toto bolo rozhodne aj z tých vecí ktoré nám odporúčal internet, asi najzaujímavejšie, lebo obrovská prepadlina na uprostred púšte, ktorá má vlastne okolo 300 metrov na hĺbku. Bola fakt, že naozaj krásna, ale teda ten zvyšok nevieme úplne posúdiť, lebo keďže sme zapadli a nikam sme sa nedostali odtiaľ už potom v ten deň, tak sme nič iné nevideli. Okrem tej veľkej známej budovy, ktorá vyzerá ako otvárak na pivo. Kingdom Tower. Hm. A ako ďaleko je to teda od uh, riadu? Je to vzdialené. Podľa Google Maps uh, asi hodinu a pol. Tve, tve a pol. Uh, Google Maps sa dosť míli, pretože je to vzdialené podľa počasia, keďže posledných zopár, myslím, 15 kilometrov <coughs> ideš na nespevnenej ceste. No a my sme tam boli práve v čase, kedy v Sáudskej Arabii prší, čo je šťastie začiatočníka ísť do púšnej krajiny v období dažďov. Been, been <laughs> <laughs> a celá tá púšť bola tým pádom podmáčaná čo spôsobovalo, že tam boli rôzne priekopy, novovzniknuté, nové novovzniknuté riečky, čo bolo extrémne komplikované pre našu veľmi skillful šoférku Tinku, ktorej týmto odovzdávam slovo. Keďže, keďže, ja som sa iba starala o playlist a dobrú náladu v aute. Ktorá rýchlo aj pri tomto. Nie. Nie. Ja len ťa opravím, že bolo to 2,5 hodiny teda z riadu do Night of the World, z nejakého centra, ale s, na našim presunom, ja neviem, nejaké tri, dajme tomu. Ale cesta tam ešte myslím, že bola úplne v pohode, ani sme si nevšímali nejako zásadne, že by tam bolo nejaké nebezpečenstvo, že by na nás číhalo. A až teda, kým sa nedostali do bodu, kedy sme autom malým SUV nedokázali preraziť taký puštný val, ktorý tam chvála Bohu niekto postavil, aby, aby zastavil proste hlupých turistov ísť ďalej, lebo tam potom boli tie močariska a tam by sme našu šupu zapadli už cestou Night of the World. Um, čiže sme došoferovali do nejakého bodu, kde sme potom vlastne kráčali asi 5, 5 km pešo, ale úplne sa to oplatilo a aj ten hike bol vlastne celkom príjemný. Našli sme pekné čierne šutre. Uh, takže, takže sa opla. No a teda cestou naspäť, uh, už z toho Edge of the World, kde sme sa pofotili nad krásnymi útesmi. Uh, fakt, uh, mali sme z toho super zážitok. Stretli sme tam Čechov a Poliakov. Uh, ako sa ti stane vo svete. Napriek tomu, že tam bolo fakt prísam Bohu asi 10 turistov za tých ja neviem, na tú hodinu, čo sme tam boli. No a teda cestou naspäť sme mali takú smolu, že bola to taká planina, ktorá vyzerala veľmi vábne, aby som ňou prešla, lebo neboli tam žiadne viezdené kolaje a práve na druhej strane boli. No a to bola pasca. To bolo to, bolo to prepadlisko pre toho konia z nekonečného príbehu. kde <laughs> ja sme teda zahučali. A, to ale hory, majú oči, ale bez tých ľudí, ktorí nás tam potom prišli zmasakrovať. Hej, prišli iní ľudia na zachrániť, ale nikto nás nechcel zožrať. Tak, no, tak to bolo Teda vyriešiť túto situáciu zapeklitú. Veľmi pomaly, veľmi pomaly. Ale no. mali, sme, mali sme šťastie, pretože ešte cestou na Edge of the World sme sa zoznámili s posadkou ďalšieho auta, čo boli dvaja holandskí turisti. Jeden z nich hovoril aj po arabsky a mali uh, miestneho guida, ktorý ich tam teda bral na takom rodinnom vane a vždy sme sa pozerali, že či rodinný van prekonáva prekážky a nástrahy púšte. No, a že keď, keď to prekonáva rodinný van, tak my to musíme dať z malinkým čínskym SUV. A oni, keď sa vracali od Edge of the World, tak vlastne išli asi, ja neviem, pol kilometra pred nami. A v jednej zákrute tak akože zastali a videli sme, že vyšli z auta a my už sme boli zapadnuté a čekovali, že ako sme na tom my a keď videli, že sa nehýbeme, tak sa za nami vrátili. Čo no. bola vlastne dosť zásadná pomoc. Áno, áno, áno. Bez toho by sme to asi nezvládli, pretože oni sa teda vrátili, spýtali sa, že či sme OK. A my už sme boli zablatené tak asi po lakte, popri lebo kým prišli, tak sme sa snažili podložiť kolesa kameňmi, najprv ich teda vyhrabať a potom do tej jamy podložiť kamene. A na začiatku teda neviem ako vy, devčata, ale ja som skaloplne verila, a teda pamätám si Tinkin výraz, čiže ona najskalopevnejšie verila, že ja to, ale to určite to vyhrabeme. Áno. Určite, určite sa bola tam presvedčená. A oni podľa mňa tiež, lebo teda nám pomáhali a tak sme tam akože znášali tie kamene a niekde asi po Hodine a pol nosení tých plochých kameňov prišiel za nami ten sávcký sprievodca a povedal, že on by na našom mieste asi do, tom, do tých kameňov najprv kopol, lebo že pod nimi spia škorpióny väčšinou. Okay. Ale teda toto, toto sa nestalo a takto naša situácia nevieskalovala. Ale teda vieskalovala do toho, že prišiel západ slnka a my sme boli stále po uši v bahne a auto bolo stále zapadnutejšie. Mm -hmm. A bol čas si priznať, že to nevyhrabeme, čo bol dosť zlomový moment. Smutný. <laughs> I'm a big to trvalo asi nejaké 3 hodiny, ne ja celé to hrabanie. Ja viem, že sme začínali tak, trošku hrabkať to bláto, že nech sa moc nežpínime. a na konci som šla full power. Tričko som máte si v polke pod prsenky, Zuzka, alebo niekto mi to tam chodil dvíhať, nech teda udržím aspoň trošku dekorum pred tými arabskými bušbytami. Ale keby do teba a... hodili kameň, tak aspoň plosky. A bez škorpiona. A no a pamätám si taký moment, ako sme to auto už vytlačali. A veľmi som ocenila, keď nám arabský šofer hodil pod koleso jeho modritebný koberček, aby sme sa to do stali odtiaľ a teda obetoval ho tam v tom bahne. Uh, no a viem, že sme to tlačili a ja som tam ostala potom klačať úplne zronená. Vonku už sa ochladilo na taký príjemný stupňov a úplne som si uvedomovala, že že proste sa to nedostaneme. ajbo som si hovorila, že myslí na to, že keby ťa štipol škorpión, je to 10 krát horšie. A ja si pamätám, že si si v tomto istom momente hovorila aj to, že no, ten o obručku a smartwatche som si mohla dať dole aj na začiatku. Keď si mala také celú ruku obahnenú a proste vážila asi trikrát viac. To bolo super. Že na budúce bude kampaň Sávskej Arábie práve k tomu, že u nás nezapadnete ako títo turisti. Ja, je, že a presne preto to sme nechceli, že nám dovolí šoferovať. No ale poďme teda k rozuzleniu. Ako ste sa dostali, ako to, že tam ešte nie ste? Uh, tak našťastie naši prítomní záchrancovia, ktorí tam boli tie 3 hodiny s nami a medzi tým spomenuli, že na ďalší deň majú nejaký business meeting v riade a teda, že im to úplne nezapadlo do programu, um, tak povedali, že je na, na, mieste odtiaľ buď odísť, uh, kedy som sa zrútila a povedala som, že odmietam opustiť vozidlo uh, a, a veľmi presvedčivo som to tvrdila, Uh, plakala som veľmi. No a uh, potom teda povedali, že však môžeme zavolať policiu a evidentne policie takto funguje bežne, lebo uh, policajt automaticky povedal, že teda on, zmo že on zmobilizuje miestnych záchrancov, čo sú nejakí lokály, ktorí sa vendujú vo voľnom času vyťahovaniu turistov z púšte. Hobby. Aby som to tak vo voľnom preklade. No. Dala. Uh, inak to sa robí v aj tu v, v Emirátoch, ale teda je to zo ja, Tu na, na Slovensku, som, že na záhori vyťahujú. <laughs> troch čo tam máme. Ale ako musím povedať, že ja mám veľmi rada bizarné zážitky počas cestovania, ale keby ste mi povedali, že budem volať 911 a prvý deň v Saudskej Arábie a tie, aby som podala svoj telefón tomu Gajdovi, ktorý rozprával po arabsky, že tri huby by zapadli v púšti, po ich vyslobodiť, tak m, asi by som si na to nevsadila. Tak sme čakali v tom studenom aute, vo vnútri sme sa najedli a asi po 34. hodine prišla správa, že nejaký človek je na ceste, ktorý potom aj zavolal, povedal, že asi za hodinu tam príde. No a prišiel za hodinu a pol a neprišiel sám. Ale to sme vôbec nevedeli. A... My sme si mysleli, ano. že oni nám, lebo oni sa asi trikrát spýtali, že čo sa deje. Tak ty, jak Domča povedala, že si myslela, že dojde proste jeden Arab na oslíku a teraz tam uvidí zapadnutá o tom, že oj, oj, oj. a teraz čo budeme robiť? No ale práve, že vôbec oni to mali úplne strašne premyslené. A na to prišli štyri monster trucky s najväčšími reflektormi a vyskákalo z nich asi 14 mužov, ktorí nám rozdali také malé flaštičky. Som sa divila, že nás nezabalujú do toho alobalu aby sme sa ukludnili, do hijabu. A bolo to bolo to veľmi veľmi zábavné a veľmi príjemné. A keď nás vytiahli asi že za 5 minút tak som si povedala, že nie, konečne je to ten dobrý zážitok, ktorý budeme rozprávať v tomto podcaste. Keď tam ešte došla celá tá suita na tých monster truckoch, tak si pamätám, ako sme rozmýšľali, že ktorý z nich je s najväčšou pravdepodobnosťou nejaký príslušník sáudskej kráľovskej vrstvy, pretože je tam strašne veľa členov kráľovskej rodiny a šlachty a tak ďalej a proste štatisticky vychádzalo, že aspoň jeden to byť musel. A mali sme typy, že ktorý zvyslo, z, osloboditeľov je princ a prišiel nás osobne proste vybrať z púšte. A mne sa páči, že vlastne túto príhodu o tom, ako môže rozprávať, že teda ste zapadli v púšti, nerozprávate iba vy, ale predpokladám, že aj niekto z tých vašich zákráncov si hovorí, že aký zážitok <laughs> takto v púšti zažil. Áno, pri to vzniklo heslo, ktoré sme potom používali takisto počas celého výletu a bolo to o, Abdul, neuveríš, lebo sme si predstavili proste tých typkov, ako dojdú večer domov alebo niekde za kamarátmi, Abdul neuveríš tri Habibi proste na takom aute zapadnuté v púšti a vždy keď sa nám stalo niečo neuveriteľné, tak sme si hovorili že no, Abdul neuveríš A my sme museli byť naozaj veľmi hot catch, lebo okrem tých pár aut ktoré nás prišli vyťahnuť, sme potom ešte cestou naspäť stretli ako keby valiaci Jeep ktorý si hovorí, že už idem zachrániť tie Habiby a zase vyletí tie ostatní, že no, Abdul, poď naspäť, už ich máme tak taký smutný sa otočil No predpokladám, že predtým, ako ste to auto vrátili, tak uh, okrem toho, teda, že bola asi dosť zašpinená, tak uh, teda v poznáke máte, že skratka do umývarky aut, tak mi prosprávajte vaše skratky do umývarky aut. Ja si z tej umývarky iba pamätám, že keď sme našli umývarku a dohodli sme sa s pánom, že nám to auto za dve hodiny umie a potom sa po ne vrátime, tak si vypýtal 50... Uh, šalolánov, neviem, aká je tá mena. Aká je tá mena? Rial. Rial. South tak si vypýtal 50 rialov a keď nám vracal to auto čisté spredu, zo zadu, znútra, tak povedal 25. A, a, vôbec mi to nedáva logiku. Akože netuším. Jeho Víš mňa... Lebo doma povedal Abdul, neveríš. <laughs> ja podľa mňa musel proste zavaliť hruda hliny, padnúť mu na hlavu, keď to špricoval zo spodu to auto. To bolo hrozné. A ešte aj znútra to umil. Tak to bol taký dobrý človek. Úplne dobrý. Fakt, že zlatý chalan. No ale teda to už onďo sa presúvame automaticky do dedinky u Shaker, aby som teda vysvetlila, že kde sme to auto umývali, lebo my sme odišli ráno teda o tej 8 z riadu a, a to tak nám akože skakalo koleso, čiže tam bolo strašná bahna, proste zablateného barde v tomičoch a tak ďalej, čiže potrebovali sme to umyť a chceli sme si ísť pozrieť práve túto historickú dedinku, ktorá je... 1500 rokov stará, bola to proste oáza, cez ktorú chodili karavany smerom do Meky. No tak sme tam dali umyť to auto, ale to nebolo priamo pri centre tej dedinky, ale práve tak na okraji mesta, tak sme si našli cez také poličko skratku, čo bolo, že podľa mňa super catch, lebo sme sa dostali do takých úplne oh. ako keby neprebádaných a možno nie úplne prístupných častí toho Heritage Village, ktoré ešte neboli zrekonštruované, či tam boli také polorozpadnuté hlinené domčeky, mosty rôzne, cez všelijaké háje, akože oázy. A celé to bolo, že veľmi atmosférické, kľudne by sa tam mohol točiť akýkoľvek horor. A, a to sa mi práve páčilo ešte viacej ako tá časť Ušajkeru, ktorá bola taká pekná, už akože vynovená nejaká skanzen dedinka, alebo ako by som to nazval. Myslím, že by ste teda mohli k svet podcastu spraviť aj taký ten kvíz, že odpoveď na týchto 5 otázok a zisti, aký cestovateľ, kto z cestovateľov si, lebo, lebo, ak vám víte, že ste domča, tak sa vám to nebude páčiť. Vôbec tam nechoď, nechoďte, je to strašné, je to úplne preceňovaná zbytočná dedina. A ak, sa, ak, vám vidíte, že ste alebo tinka, tak sa vám to bude páčiť, lebo sa tam akože preliezate cez nejaké kríky a, a je to tam celé také rozpadnuté, vyzerá to, ako keby sa tá teda diel nejaká obrovská vlna tsunami, lebo je tam tak akože popadané strechy, popadané schodiska, ale teda mne sa to páči. gps nefunguje, všade trčia hrdzavé droty, nikto nevie, kade máme ísť, určite sú tam proste havede barziaké a, a reštika je zavretá, no tak akože na čo? Toto <laughs> sme jedli humus z potravy, no však dobrý bol, ale proste preto má Dominika veľmi veľa pekných atmosférických fotiek odzadu, pretože vždy kráčala prvá, aby sme sa už odtiaľ dostali. Áno, <sík> to je pravda. To je pravda. Nakúka, tam pozadie, nejaké ploty. No ale teda um, táto dedinka je naozaj veľmi pekná. Je tam aj nejaké múzeum, do ktorého sme išli, lebo sme boli v časovej tiesti, samozrejme. A je tam prešetka. A tak vôbec si to celé môžete tam prejsť. A tá reštaurácia, ktorá bola zatvorená, tak býva otvorená cez víkendy a robí nejaké bufetové stoly a má také veľmi pekné sedenie pod palmami na kobercoch v záhrade. Super atmosférické, ako keby ste boli fakt, že v oáze niekde v stredoveku, v arabskej oáze v stredoveku. My sme boli v takejto podobnej reštaurácii ešte v Riade, ktorá bola vlastne tradičná beduínska. Určite to odporúčame tiež ako zážitok, pretože beduínska reštaurácia je väčšinou niekoľko poschodová, celá vykobercovaná, v strede je nejaká oáza alebo nejaká fontána a veľmi pekne to vyzerá. A, ale taká rada, že keď v menu bude uh, tasting menu alebo uh, ochutnávka menu pre dvoch, tak buďte aspoň šiesti. Lebo my sme si to dali a jedli sme to asi 2-3 dní. No však keď sme zapadli v tej púšti, tak sme asi dní našli. Ale ešte aj potom, ten ďalší deň sme si hovorili, tá ríža bude ešte dobrá? Bola. Bola v pohode. A vlastne teda. Night Village, náš tá reštaurácia v riade, keby ste chceli odporúčanie konkrétne. Hm. Poďme teda ďalej, a to do mesta Al-Ula, o ktorom ste teda vecerovali, že je to veľmi zaujímavé mesto, napriek tomu, že teda ja som nikdy nepočul, čo nájdeme v Al-Ule. V Al-Ule nájdeš nádherné vykopávky čia z čias na Batejskej ríše, to bol taký veľmi v svojho času, teda na prelome, na prelome, nášho letopočtu a toho letopočtu, čo bol pred nami, veľmi úspešný národ, ktorý sa presadil tým, že vlastne oni boli pušný národ, vedeli, kde hľadať vodu, čo je dosť veľká výhoda v pušnej krajine a tým pádom ovládali všetky trasy, ktorými mohli nosiť a predávať ďalej do Európy a na do Severnej Afriky mirhu a kadidlo. Veľmi dôležitý stav ktorý v tom období bol. No, čiže tým, tým oni hrozne, tým hrozne zbohatli a keďže boli bohatí a mohli si zakladať veľké kráľovstva a mesta, tak teraz sa môžeme pozerať na ich vykopávky, ktoré sú veľmi pekné. Sú to väčšinou hrobky, pretože verili, že tento život je utrpenie a dobrý život bude, keď umrieš, takže domy mali také o ničom, ktoré sa veľmi nezachovali, ale hrobky mali nádherné a pompézne historická Dominika a súhlasí s týmto zhodnotením. Áno, toto miesto sa mi veľmi páčilo, ale ja keďže si nepamätám veľmi tieto kultúrno-historické uh, informácie až tak do detailov, chcela som sa spýtať iba doplňujúcu otázku, že či to bola uh, tá istá civilizácia, ktorá vlastne vytvorila Petru v Jordánsku. No, no. Áno. Bola. To boli tí istí, Áno. hej? Áno. Okay. Lebo to vyzerá teda trocha podobne, hej? Vyzerá to Áno, dosť podobne. Tá Petra je podľa mňa nejak tak detailnejšia. Ja som tam nebola, videla som to iba na fotkách, ale tu je tých hrobiek násobne viac a vieš sa dostať vlastne až úplne k ním. Je tam vlastne v okolitej Aluli viacero, viacero takých uh, historických sajtov. Je tam mm, mesto alebo lokácia, ktorá sa volá Hegra. Potom je tam ďalšia, ktorá sa volá na Je ich tam ešte zopár. Každá je akoby časť archeologických objavov z tejto civilizácie a niektoré sú viac prebadané, niektoré menej prebadané a na všetky dostupné sa vlastne dá kúpiť túr a dajú sa ísť navštíviť a pozrieť. A je to veľmi zaujímavé, mne sa to veľmi páčilo. No čo napríklad na tom najviac fascinovalo mňa, a dom, si už naznačila, a oni nám hovorili, ten náš sprievodca nám hovoril, že oni odhalili a prebadali asi len nejakých 5% toho územia, pretože tam však nerobili sa vykopávky posledných, ja neviem, 100-200 rokov ako na, rôznych iných sajtoch. Tamto niekde začiatkom 20. storočia našli nejakí Francúzi a Briti, chvíľku tam akože okolo toho obsmrdali, ale potom ich vyhnali preč a proste Saudská Arabia bola zatvorená a že niekedy v roku 2004 sa začali objavovať prvé archeologické odbory na vysokých školách saudských, že vôbec to niekoho začalo zaujímať a až potom tam začali byť vykopávky a pre verejnosť to otvorili až v roku 2019. Čiže tam sa dejú také veci, teraz už úplne nie, ale dajme tomu pár, 10 rokov dozadu, že išiel nejaký človek po kopci, poobzeral sa takto okolo seba, našiel 2000 ročnú modlu a natočil si to na YouTube video, čo je podľa mňa strašne super a strašne by som takéto niečo chcela. Tinka, završiť. Tinka, Tinka, ako veľmi by si chcela nájsť modlu na kopci? Ako veľmi od strašne 1 do 10? Veľmi, strašne, ja strašne veľmi, som rada, že Tinka žiadnu modlu nenašla, pretože neexistuje tá sila, ktorú by sme mali, aby sme ju presvedčili, že je trestný čin pášovať ju domov. A neexistuje to, ako by sme jej povedali, že nemôže si to zobrať domov. Tinka, prihlásila by si modlu, keby si ju našla? Ťažko povedať, no. A bože by som asi by som nevedela, že to je bodla, chápeš? Že by som si zobrala kus šutra, ako káme. som si zobrala hey, the, the World, chápe? Až potom by som si doma všimla, že Ježiš, to má tváričku. Oh, wow. Príruča uh, vo no. Hej, kamen z Fantagiro, ke... ty kokos kamen vráca späť. To Ale má ja tváričku. Som... <laughs> ale aspoň som si mohla vysekať na jednom tom sajte. Oni ináč majú strašne pekne spravené e, tie pamiatky tam aj celé tie tours e, vlastne po výkopavkách. alebo lebo nielen, že sa dozvieš, že máš sprievodcu, ktorý ti vysvetľuje, kde čo je, aké sú nápisy, aké sú hrobky, a, ale majú tam také voľnočasové aktivity, čo opäť raz som sa v tom našla, keďže sa rada zapájam do úplne všetkého. A v tej prvej v Hegre to bol hrnčiarský kruh, kde sme teda si vyrábali nejaké mizečky, džbániky a v tej druhej, na tom druhom sajte dadanskej civilizácie to bolo práve vysekávanie svojho mena v staroarabčine do kameňa. A mohla som to zobrať domov, takže win-win <laughs> situácia. Ani nás nezavreli. Takže samozrejme má ten šúter doma. Áno, presne ako by ste očakávali, má ten šúter doma. Ale ak to môžem trochu akože uh, informačne podkuť, nemáte, alebo nenašli sme možnosť, ako si priamo tam na mieste vlastne človek môže prísť k pokladni a kúpiť si lístok. Uh, všetky skupiny a teda vrátane nás mali lístky zakúpené z oficiálnej stránky online vopred. Uh, prídete na také veľké parkovisko s čakárňou, ktoré sa volá Winter Park. Na, aj dôležitejšie miesto v al -Ule. Áno, presne. Odtiaľ štartujú všetky autobusy, treba tam prísť vopred, oskenujú vám listoček, naložia vás do busu a potom vás vezú k tej ktorej sajte, ktorú ste si vybrali a nedá sa tam vlastne pohybovať bez prievodcu alebo neorganizovania. Akože fakt sú tam veľmi vzácne staré veci, snažia sa to chrániť, ale robia to veľmi sympaticky. Napríklad tá Hegra bola robená tak, že priviezli vás autobusíkom z mesta k takému gift shopu, kde sa dalo ísť na vecko, kúpiť si suvenír a dať si nejaký džús alebo proste nejaký snack ktoré tam zadarmo rozdávali, to bolo veľmi sympatické. A potom fungovala taká kivadlovka medzi jednotlivými bodmi celej tej prehliadky, bolo ich asi 6. A autobus vás zobral z bodu 0 k hrobke číslo 1, tam vás sprievodkynia privítala, porozprávala vám o tom mieste, kde ste práve boli. A mohli ste tam ostať kľudne aj dlhšie, keď ste nešli svojim autobusom ďalej, tak ste nás na ďalší, mohli ste sa fotiť a tak ďalej vlastne toto sa mi veľmi páčilo, ako bolo premyslenie zorganizované. Nebolo tam priveľa ľudí, ale uh, bola tam pomerne veľká zima. Ak tam pôjdete v januári, tak sa oblečte lepšie ako my. Mm -hmm. No celá tá organizácia bola naozaj že, uh, veľmi na úrovni a ešte chcela povedať aj taký branding, ktorý mala tá ULA vytvorený. Um, nejakú akože grafický dizajn, ale vôbec celú takúto atmosféru, tak uh, mali to strašne dobre premyslené. Aj napríklad s tými voľnočasovými aktivitami. Uh, majú nádherné logo, ktoré majú prepísané do do tej staroarabčiny. Ten merč bol fakt naložený, že museli sa inšpirovať, ja neviem, kde v Austrálii, alebo niečo také mi to proste pripomínalo, že strašne to bolo naozaj, že urobené pekné, moderné, vkusné a na úrovni. Je to spravené tak, ako by to mal podľa mňa robiť každý, kto má pamiatku a peniaze a to zveriť to niekomu, kto už nejaký takýto koncept robil, aby to spravil dobre. Hej, my sme to zažili ešte pri naozaj dosť malom počte turistov. Oni síce akože hovorili, že tam chodia obrovské množstva ľudí, ale by Pýtali sme sa viacerých sprievodcov a nie jeden z nich nepovedal nejaké konkrétne číslo, to som si všimla. Mm. Aj že možno keby to, bolo, keby to bolo preplnenejšie a možno by to nefungovalo až tak dobre, ale to je vlastne aj ďalší dôvod, prečo mm. tam ísť. Teraz, kým to nie je ešte Jej. také úplne preľudnené. Dajú sa tam navštíviť aj nejaké eventy špeciálne? S tými eventmi je to, sa to teraz dosť rozbieha. Ono vlastne v Saudskej Arabii iba donedávna bola zakázaná napríklad nenáboženská hudba, oficiálna hudobné festivaly a takéto veci. A tento rok tam bol aj prvý festival jedla Ever v Saudskej Arabii, na ktorom sme boli, lebo ten tam akurát bol. A teda vlastne majú tam naplánované prvé festivaly Ever v Saudskej Arabii všetkého možného na celý tento ďalší rok. Takže vlastne tieto eventy sa rozbiehajú. Je to Veľmi vidno na organizácii, pretože aj keď sa niečo deje nemáte šancu zistiť, že kde sa to deje, kam treba prísť, kde to je. Na oficiálnej stránke je napísané, že, exist, že je prvý festival jedla v Saudskej Arábii je práve teraz, ale nie je tam napísaná lokácia napríklad. A, takže tam boli také medzery mierne a snáď tie chyby časom vychytajú. A to by sme nechválili, ale my sme potom náhodou na prechádzke al stretli pani, ktorá si robila prieskum trhu z nejakého turistického departmentu Al-Ula. Tak sa nás pýtala, že čo si myslíme a bola hrozne nadšená, keď sme hovorili, že sa nám to miesto veľmi páčilo, ale teda, že treba zlepšiť nejakú komunikáciu ohľadom týchto eventov. No a ja by som teda ešte doplnila, že okrem týchto historických miest, samozrejme, Al-Ula je usadená v takom údoli, alebo proste všade okolo sú také skalné útvary. Naozaj veľmi krásne vyzerá to, ako keby ste boli v nejakom kanione. Čiže akože aj z nejakého prírodného hľadiska je to tam naozaj nádherné na nejaké hajky, prechádzky, alebo sa dá ísť na výhľad, konkrétne my sme sa boli pozrieť na Harad Viewpoint to je tak akože výhliadka nad mestom, je to tam naozaj nádherné pri západe slnka, všade vidíte tie červené skaly rovno pod vami v údolí je oáza s tisíckami paliem a celé to malo že akože brutálne krásnu atmosféru O, to sa mi veľmi páčilo. A na vrchu teda tohto výhľadu o, je nejaká reštaurácia alebo kaviareň, ne, neboli sme sa vnútri pozrieť, a, ale mali tam strašne štýlových, asi baristov, asi nie barmanov. A vyzerali ako barmani, šejkovali niečo, ale teda typla by som si, že to no, asi... Môžeš urobiť koktejl a nedať doňho alkohol? Jaj? Ježiš. <laughs> to, to, ma vôbec nenapadlo. <laughs> <laughs> na to, že žiješ už rok v arabskom svete. Ale tak nepovieš im potom barmani. Akože môžu byť za barom. No chápeš. Chápeš, tam s, le s lexikou mám problém, nie s obsahom. Okay. Ale veď to nie sú alkoholé, rytinka, akože za barom môžeš aj vodičku nalievať, to je v poriadku. To sú oh, barmeni oh. z Výšu, keď dostaneš ja mochy to bez rumíku. Môžeš byť do Mediny? Bočka, nie, ešte, ešte som... som stretol, zary, rýchli, zary, zary. Vôbec ja nezaujíma, no ako chance, sme sa tam no mali. Zaujímalo <laughs> strihaš túto epizódu? Sú, uh, môžem, nie, sám. ešte som chcela doplniť k festivalom a eventom, tak ja som zistila, že teraz konkrétne je v jednej veľmi špeciálnej galerii, respektíve je to nejaká koncertná sála, výstava Andyho Varhola. A tá koncertná sála sa volá Maraja, možno si to už aj nájdete, niekde ste o tom počuli, získalo to veľa ocenení, je to taká obrovská zrkadlová budova uprostred púšte, kde teda konajú rôzne takéto zaujímavé eventy. My sme sa tam nedostali, lebo tam bolo zavreté, už neviem z akého dôvodu. A samozrejme sme boli v časovej tiesni, takže sme museli ísť preč. Ešte na Aule je strašne fajn uh, vlastne samotná oáza, ktorá je uprostred toho mesta. A to je aj dôvod, prečo na batejská kultúra, aj tá na dadanská kultúra si to zvolila ako svoje hlavné mesto, lebo je tam voda. Tá oáza tam stále je, je nádherná a teda ako stále to má taký ten historický odkaz, že prečo vlastne tu všetci stávali tie hrobky. Bolo to kvôli vode. Mm. A ešte sú okolo Aluli vlastne zaujímavé možnosti ubytovania. My sme tam bývali v takom beduínskom stane. Týchto typov ubytovania je v okolí veľmi veľa sú tam aj takéto stanové možnosti, sú tam dokonca hotely s bazénmi, kde viete bývať v stane, ale mať tam bazénik a ich sa okúpať, alebo rôzne spa rezorty a kadečo, ale my sme teda bývali v stane, v púšti, ale mali sme tam vlastne normálne klasické postele a vypýtali sme si dve deky, keďže v noci boli asi dva stupne a mali sme na sebe termooblečenie a štyri vrstvy, ale teda mne sa to veľmi páčilo, ja som vždy nadšená, keď prespávame v púšti, takže aj toto bolo super nájdete barzy na Airbnb alebo na Bookingu, že nie je to nejaká špeciálna je, je bed, beduínska stránka. Je to normálne dostupné. Posledná zastávka na al už ťa potom o ňo naozaj nechám, je Elephant Rock a to je taký skalný útvar v tvare sloníka, kde okolo zase vybudovali také pekné miesto nasadenie, vedie tam dať nejaké jedlo, teplý čaj, hrá tam hudba, akože celé taký festivalový vibe a, uh, tak to je ešte posledná zastávka. A 300, ktorých sme nestihli, no. Ale, tak <laughs> taký, nabúdute. taký puštný tyršák inak. <laughs> je to taký puštný tyršák a, uh, taký nejaký a pofiderný šišabar v centre mesta, lebo tam hrá taká pofiderná disko hudba. Celé je to brutálne nasvietené lejzrovo. Je to, je to bizar, ale je to zaujímavý bizar. Poďme teraz do Mediny, čo je druhé najsvätejšie mesto islamu a teda miesto, kde je hrobka proroka Mohameda. Tam ste sa ako dostali? Lebo podľa mojich vedomostí úplne toto nie je asi miesto, kde by vôbec turisti mali chodiť, nie? Alebo ja... ženy, alebo... Ja som sa snažil, akože, uh, určite sme sa nesnažili byť nejako, akože nerešpektovať tie pravidlá, pretože však sme radi, že sme tam mohli byť a, uh, a nechceli sme sa dostať do zbytočných problémov. Medina sa vlastne otvorila pre turistov iba pre niekoľky, pred niekoľkými rokmi, na rozdiel od Meky, ktorá je stále zavretá ako celé mesto pre akéhokoľvek nemoslima. Uh, oficiálne pravidlá hovoria, že nemôžete ísť do mešity tej hlavnej, kde je pochovaný prorok Mohamed, ani do jej okolia. Ale jej okolie nie je nejako veľmi definované, takže aj z nejakých videí, videí turistov, ktorí tam boli predtým, som usúdila, že teda to okolie bude to námestie, ktoré je ohraničené plotom. A neboli tam žiadne kontroly, ktoré by kontrolovali, či ste alebo či nie ste muslim, ale teda neodporúčam tam proste chodiť bez toho, aby, aby niekto tam išiel z tých putnických dôvodov, ale ísť za ten plot bol naozaj že veľmi fascinujúci zážitok, lebo my sme tam prichádzali počas večernej modlitby, keď akurát stovky ľudí, ona aj v centre meste tam mešita, všetkými ulicami stovky ľudí a zo všetkých možných krajín, kde islám proste je, od Indonézie cez Kazachstan až po arabský poloostrov, proste prú ľudia do tej mešity a naozaj to bolo veľmi, veľmi zaujímavý zážitok. A na druhú stranu to bolo prvýkrát, keď som mala pocit, že OK, tu asi nepatrím, budem v roli nenápadného pozorovateľa, pretože pre tých ľudí je to fakt dôležité spraviť tú púť do Meky a Mediny aspoň raz za život, pokiaľ sú naozaj veriaci. Ale myslím, že tam ste museli byť asi teda viac sahalené ako vo zvyšku krajiny. Hej, práve som ti tu išla skočiť do dramaturgie s tým, že je možno čas sa o tomto trochu pobaviť, lebo tu je na to dobré miesto. A v Saudskej uh, sa teda od očakáva, že budú mať zahalené uh, ruky aj nohy dlhými rukávmi, respektíve nohavicami alebo uh, šatami uh, až po členky, ale nemusia si prekrývať hlavu šatkou, hijabom ani vlastne ničím, ak to ich náboženstvo nevyžaduje. Výnimkou je práve uh, Medina a to centrum, teda štvrť, ktorá sa volá Al-Haram kde, akože úplne na rovinu povedané, myslím, že by sa tam uh, žiaden našinec necítil dobre, keby si, teda žena tie vlasy neprikryla. Mm. Hej, že vidíš, že tam absolútne nikto, nikomu nevytrčá spod hijabu z počiatky ani vlások a uh, bolo by to nemiestné a nerešpektujúce, keby sme si tam tie vlasy nezahalili aj my, tak sme to samozrejme urobili. Takže, uh, ale už len to, že mali sme, ja som mala na sebe napríklad dlhé šaty a bolo úplne evidentné, že proste to nie je odev, aký majú tie veriace, ktoré tam sú za tým náboženským účelom. Zkrátka, zrejme sa budete odlišovať, kým si nekúpite full miestne oblečenie a nebudete vedieť, ako si napríklad poriadne tú šatku uviazať. Nemali sme žiadnu negatívnu skúsenosť, ale ten pocit z toho, že chceme rešpektovať pravidla toho miesta, bol akoby prevažujúci v tom, že si tam nebudeme robiť, čo chceme. Mm. Ja som tam strihala podcast, takže nemám čo dodať, možno. Že ma to prekvapenie. sa teda do Čedách. už vás trošku začne teraz ja poháňať, <laughs> aj sama seba samozrejme. To bola naša posledná zastávka, uh, bola to veľmi príjemná 11-hodinová cesta teda z Al-Uli so zastávkou v Medine do Džeda. Uh, a tam sme sa zrovna v ten prvý večer išli pozrieť, je to vám... A nie, nebudem to hovoriť, proste na najväčší výtresk vody, <laughs> uh, na najväčšiu Výtresk, vý, výtresk. To som chcela povedať. <laughs> Áno, výtresk. Môže, Najväčší pardon. gejzír. Je to proste obrovský gejzír, ale umelý. <laughs> je to proste voda, ktorá strieka vysoko, najvyššie na svete. <laughs> tak, je to princov gejzír, ktorý si dal vybudovať. <laughs> žiadne, <laughs> žiadne ďalšie... žiadne ďalšie Žiadne ďalšie komentáre, no, k to tomu to ešte To prvý sighting, uh, ale to nebolo na džedách uh, nejaká najzásadnejšia, najkrajšia vec, ale práve na ďalší deň uh, to bolo to staré mesto, do ktorého sme sa išli a, tak môžete porozprávať, dievča taký ste mali vy pocit, lebo ja sa budem ba opušťať, že to bolo strašne pekné. No, Domčana na mňa ukázala ruku, že sa mám opušťať, ja tak to skúsim. A bola, alebo Gida sa to vyslovuje? V Slovenčine je to Gida, v angličtine je to Jedach. Tak v Džida uh, sa nám strašne páčilo, dokonca myslím, že sme sa tak zhodli, že ak by sme mali nejaký čas života, proste či už kvôli práci alebo kvôli nejakému kurzu stráviť v Sávckej Arabii, bolo by to toto mesto. A pretože naozaj sme mali pocit, že tam ako keby najviac zapadáme. Bolo vidieť, už predtým sme mali echo, že je to najliberálnejšie mesto celej Saudskej Arábie, ale bolo to naozaj vidieť na uliciach, že Saudky mali aj odhalené vlasy. A takže bolo tam cítiť, že tie pravidlá tam nie sú, respektíve, že je to naozaj najliberálnejšie mesto. Takže... Ja už presne viem, prečo sa tam Tinky páči, lebo v poznámkach má napísané, že sú tu a zlatníctva. A môžete sa tam skúpiť no, do No, to som nebola ja. Pozor, ano. pozor. Fakt? Chodili sme po, chodili sme po žide a kupovali sme si zlaté náušnice. <laughs> Ja som čítala taký blog, lebo celkovo o, mimo tej a Luli sme nenašli až tak veľa suvenírových obchodov, ako by nám vyhovovalo. My dosť potrebujeme k šťastiu suvenírové obchody a v Sáudskej ich bolo vo všeobecnosti dosť málo. Takže v rámci prieskumu trhu som našla v Žide obchod s názvom Souvenir z Gida ktorý je v starom meste v centre a tam sme sa teda vydali. Keď sme sa tam snažili doklopkať, lebo bol zatvorený, tak vybehol taký pánko spoza rohu a povedal nám, že majiteľ obchodu je v mešite a modlí sa, ale že zavolá mu a ty pekne dobehne. Dobehol veľmi milý pán, ktorý pre nás otvoril obchod. Neskôr sme zistili, že pán, ktorý teda volal suseda, bol majiteľ vedľajšej kaviarne. Veľmi proste milí ľudia a, a pekné obchodíky a tak ďalej. No, ale aký hlavný suvenír si zo sáudskej treba doniesť, ak nie zlato. Takže sme sa potom vydali na ulicu so zlatníctvami, ktorých tam bolo asi 83, a nájdete medzi 83 zlatníctvami proste ten jeden pár náušníc, ktorý potrebujete. No tak chv chvíľku sme tam pobudli. No. Ale podarilo sa nám to so 100% úspešnosťou. Všetkým trom. Toto je, to no to je skutočný dôvod, prečo vlastne vám to nesedelo v itineri, nie žiadne zapadnutie v púšti. No tak nie, aj, nie. aj toto, preto to nám to nesedelo v budžete, to je iná, iná story. A odtiaľ nás nemal kto vyťahnuť, pretože teda boli sme tam Pachoku, daj ho si, iba tri. A ja by som to teda doplnil, že ten pán, ktorého sme tam vyrušili buchaním na okno suvenirového shopu, vlastní kaviareň, ktorá sa volá Med Cafe and Roastery. A bola to naozaj krásna kaviareň, super hip level, veľmi dobre filtrované kávy. Aj sme sa potom akože dali do rečí, aj som mu potom písala, že si chcem robiť biznis, tak uvidíme, uvidíme, ako to dopadne. A ponúkol, že robí um, jazykové pobyty v Gida, tak ste niekto mali záujem, dostala som cenník aj popis takých jazykových pobytov a, a môžete priznať nejakú mesačnú stáž práve do tohto mesta, učiť sa arabčinu a zžívať sa s miestnymi... Gidani. Možno vás aj povozí na golfovom vozítku, ktoré tam premávajú v starom meste na odviezol, teda od kaviarne až po zlatníctvo. A super bolo, lebo ho míňali, očividne tam bol dosť známy a míňali ho iné autička a susedia na ňo niečo pokrikovali takým akože rozkošníckým zábavným spôsobom a on im odpovedal tak sme si hovorili, že čo, asi kričí. Kam vedieš tie tri habiby? Ha -ha. Dobre si chytila, Ahmed. Čo som tam ešte vidieť mimo starého mesta? A ešte k tomu starému mestu vlastne sme zabudli povedať, pri tom, ako sme sa opustili pri cetkách a pri kávičke, že je známe tým, alebo v UNESCO je zapísané kvôli tomu, že má špecifickú architektúru a to sú krásne a vyrezávané drevené okná, ktoré sú tak veľmi nahusto, vlastne sú tam také malé dierky povyrezávané a je to všetko akože rôzne farby, rôzne ornamenty a teda tie okná vyzerajú romanticky, ale teda pre nás ako ženy veľmi romantické by neboli, lebo my by sme sa Pozerali z tých okien a oni boli takto vyrezávané kvôli tomu, aby sa ženy mohli pozerať na ulicu, ale aby ulica, ulica nevidela ich. Mm. A okrem tohoto starého mesta, ktoré je naozaj krásne. Je tam ešte aj plávajúca mešita, čo je mešita, ktorá je ako keby na mori, respektíve na takých slopíkoch mori, čiže to vyzerá, že sa plaví a je to také miesto s obklopené veľkou promenádou, kde sa saudí stretávajú a majú tam rôzne rodinné pikniky alebo tam proste iba posedávajú, rozprávajú sa, chodia tam na rande, je tam veľa kaviarní a tak, takže je to taká príjemná Uh, veľmi príjemné miesto, kde sa dá ísť prejsť. No a na 4 kroky od Mešity je veľká cenára, kde sa jazdí F1. To je veľmi mm. zaujímavé, tá blízkosť toho okruhu. Takže ak tu máme nejakých uh, fanúšikov motoristického športu, tak tam. <laughs> Toto by mi môj otec neodpustil, keby neodznelo. Takže Jida, veľká cena Arábie, F1. tá sa potom volá Al Rahma, keby ste ju nevedeli nájsť. Lebo je tam tých mešit zo pár, dosť veľa. Inak zaujímavý fun fact, v Sádzkej Arabii sa nedá ísť dovnútra do mešity pre nemoslimov, ako je to bežné napríklad, ja neviem, tuto v Emirátoch, že sa môžeš ísť pozrieť, tak hm. tam sa neboli pozrieť v žiadnej. A, ale keď budete na takomto road tripe a budete potrebovať ísť na toaletu, tak každá mešita má zvonku toaletu. aj teda umývárku, aby sa ľudia, ktorí sa idú modliť, tam vedeli umyť. A teda, keďže to je z vonkajšej strany mešity, nie v tej posvetnej časti, tak keď si zahalíte vlasy, tak je, myslím si, že safe tam ísť. Aj nás tam miestni posielali, keď sme na pumpe zastavili a pýtali sme sa, kde je toaleta, tak nás automaticky posielali do mešity. Mm. Poďme veľmi rýchlo ešte prebehnúť logistiku. Čo sa týka najmä dopravy, vy ste mali teda požičané auto, objednali ste si to nejako dopredu alebo tam na mieste. Hej, ja som to objednávala popred online, je tam samozrejme viacero požičovní, aj normálne medzinárodné požičovní ako Hertz, Avis alebo Europe Car. a potom tam také lokálne, ako napríklad Yellow alebo Key Car. práve ten Key Car bola najlacnejšia požičovňa, ale keď som tam teda volala, pre istotu sa spýtať, že či budú mať dostupné vozidla do a tak, že či to bude fungovať, tak vlastne hovorili, že sa dá požičať iba na kreditnú kartu, ktorú ani jedna z nás bohužiaľ nemá, ale v tej druhej je požičovní jelo, to išlo úplne v pohode bez kreditnej karty. Ale potom také chytaky sú tam, že oni majú napísané na internete, že si môžeš kúpiť full poistku ktorá sa volá Yellow Shield, potvrdili mi to aj po telefóne, ale keď som prišla na letisku, tak pán, ktorý hovoril presne 4 slova po anglicky, povedal, že no insurance, a iba ma čaržil 1500 rialov, že to je insurance a že keď niečo spravíme, tak on to teda z toho potom odráta. A ja, že dobre. Tak, moc sme tam nemali o čom diskutovať, lebo naozaj sme si nerozumeli ale dneska som dostala e-mail, že už by im tie peniaze mali poslať späť. Tak, Good vlak. Snaď <laughs> to vyjde. A tam no. sa dá presúvať potom aj vlakmi, nie? Tam sú jedny z takých najrychlejších a najmodernejších vlakov, takže asi ste to neskúšali, ale teda je tam aj tá možnosť. Hej. V rámci tých 4 dní sme to nestihli, hej. No? <laughs> uh, ale hej, je tam výborné spojenie, z mu do riadu uh, a potom myslím, že z riadu to ide na sever a sú to naozaj tie, tie rýchlovlaky. Uh, viete si nájsť informácie o tom na stránke www sar.com a, sa, a kde aj sú presne napísané trasy a dokonca sa tam dajú zabukovať lístky. Čiže vyzerá to veľmi jednoducho, dokonca je to relatívne lacné, ale samozrejme potrebuješ viacej času. Ten a, najväčší problém s ňou je ten, že sú tam iba tri trasy, ktorými jazdia tieto rýchlo vlaky. To znamená, že ak chcete ísť napríklad do Aluli, tak tam vlak nechodí. Tým pádom tam treba ísť veľmi, veľmi komplikovane autobusom, ale dá sa to. Mm -hmm. a, a ja som ešte k tomu, k tej doprave chcela len dodať, že Saudské šoferovanie je teda veľmi divoké aj na môj vkus a to tu žijem v Emirátoch, kde teda na 8-prúdových diálniciach sa pretekáš s barským, ale hen tam naozaj vodiči smerovky absolútne ignorujú, často ignorujú aj jazdné pruhy, odstavné pruhy ignorujú na 100%, čiže treba sa pripraviť na to, že to je naozaj divoké. Hlavne vo veľkých mestách ako v Riade, tak tam je no mercy buď ideš, nejdeš, alebo ťa niekto proste zoberie. A ešte čo sa týka tých výstek, tak vybavili ste si ich dopredu, alebo dalo sa to nejakom miest na letisku? No my sme si ich vybavovali dopredu a mali sme aj trochu obavy tým, že vlastne uh, pracujeme v médiách, že či s tým nebude nejaký problém. Respektíve ja som tak rozmýšľala, máš tam zadať uh, pracovné povolanie, že čo tam dať dovnútra. Riešili sme aj to, ako sa odfotiť na fotografiu, ktorú posielaš, aby si nebola, ja neviem, príliš vyzývavá alebo čokoľvek. Ale teda naše obavy boli márne, lebo hneď ako sme zaplatili 140 eur, obratom sme dostali víza. Neviem, či to tak funguje plošne, to sa neodvážim povedať, ale teda my sme naozaj nemali žiaden problém. Jediný problém bol ten dosť vysoký poplatok. Hej, s tým sa treba rátať, lebo som videl ľudí, ktorí si kúpili letenky za 30 eur a potom boli prekvapení, že teda na tie 3 dní sa im to až tak neoplatilo úplne. <hým> hej, hej, no a, ale potom tie víza platia celý ďalší rok. Uhum. Dobre, tak mi na záver ešte povedzte, že čo vás možno tak najviac upútalo, prečo by vlastne človek mal navštíviť Saudskú Arabiu, keď sa teraz tak začína troška otvárať svetu. Mne sa Saudská Arabia ako krajina veľmi páčila. Ja vám púštne krajiny rada a cítim sa tam dobre a nebyť vlastne tých informácií, ktoré máme tak povediať v backgrounde uh, Zlej novinári zase. O tom ako, nie, to, to nehovorím, ale o tom ako je to tam s tými ľudskými právami a reálne ako je to tam s tým postavením žien. Akože, áno, no v džide človeka nemusí mať uh, hijab, teoreticky, ale tie ženy sú tam stále závislé od mužov, odcov, uh, bratov, jednoducho nie je to krajina s právnym systémom, na aký sme zvyknutými, ale nemať túto informáciu v tej krajine, to necítiš. Uh -huh. Hej, že nevidíš to tam, nevidíš tam vojakov so sapíkmi, cítiš sa tam, aspoň ja som sa tam cítila slobodne a tá krajina vlastne pôsobí sympaticky, ale nejaká takáto tá trpka dochuť tam preca je, hej, že proste vieš, že sú tam stále povolené tie tresty smrti alebo telesné tresty, alebo proste niečo tam také malé ti v hlave neustále hrá, ale tá krajina je nádherná, stretli sme sa s veľmi milými ľuďmi, veľmi ochotnými a ja som sa tam cítila veľmi dobre, až tak akoby trošku paradoxne vzhľadom na toto. A ja súhlasím s tým, čo povedala Domča. Je to krajina, ktorá je skvelá pre turistu, ale žiť by som tam nechcela. Je tam nádherná história, ktorá je extrémne zaujímavá, patrí to k počiatkom našej civilizácie. Je fascinujúce pozerať sa z extrémneho blízka na chrobku, ktorá je okolo 2000 rokov stará a tak ďalej. Ale áno, treba mať stále na pamäti to, že to nie je krajina, ktorá sa správa fer k svojim občanom. No ja zakočím na takú pozitívnu notu, aby som... To tak uzavrela a to je, že ma veľmi prekvapil vlastne ten prístup domácich, lebo som mala pocit, že budú odmeranejší možno práve ten vzťah muži versus ženy, my tri, a že sa na nás budú pozerať nieko, tak ako cez prsty, čo tu robia, tri Habiby, ale vlastne všetkých, čo sme stretli, tak na nás boli extrémne milí, furt hovorili, welcome, welcome, Saudi Arabia, a že mala som pocit, že oni sa tešia, že sa tá krajina otvára svetu, že to nie je také, že my sme tam teraz ako turistky, ich prišli proste pozerať sa na niečo, čo bolo zakázané, ale že sa im to páči, že sa tam niečo zaujímavé deje. Tak, tak to mi prišlo vás také sympatické. No a že to je obrovská krajina a to, čo sme si my vlastne prešli za tých pár dní, je iba zlomok z toho, čo sa tam dá vidieť. Je extrémne rozmanitá. Nie je to iba púšť, sú to naozaj... No však pozrite si to video s Johnom Travel, to vidíte, že všetko tam je. <laughs> hodíme link do popisu epizódy, takže. A aby sme to mali takto pekne uzavreté. No, letenky no. sú tam lacné, takže môžete vyskúšať niekedy na jar v lete. Ešte sa vlastne spýta, že keď je tam najlepšie ísť, ale predpokladám, že v lete tam veľmi teplo. Takže... Abdul, neuveríš, ale v lete je tam teplo. <laughs> no my sme tam boli takmer že akože v najlepšom momente. Mohli sme tam byť o mesiac neskôr alebo o mesiac skôr. Január je najchladnejší v Saudskej Arabii a ozaj v tých púštnych oblastiach niekedy v noci to bolo až nepríjemné. Inak sme tam boli v sezóne, myslím, že sezóna je tam od nejakého októbra do marca. A možno by sa nezapadli a nebolo by to taká sranda. No, bolo re. by to <laughs> Dobre, ďakujem vám veľmi pekne že ste prišli do Všeсvet podcastu zase po dlhej dobe Ďakujem teda Zuzke Vitkovej, Dominike Pišťanskej a tradične Tine. A teda ďakujem aj vám poslucháčom, že nám budete teda snaď verní aj počas tejto 9. sezóny, ktorú teraz iba začíname. A budeme veľmi radi, keď nás aj podporíte na Patreone, na patreon.com lomeno svet, alebo nám iba napíšete na sociálnych sieťach, budete nás sledovať, hodnotiť a šíriť naše dobré meno po svete. <súdňer> ako, ako na Batejci. <súdňer> Ďakujeme, ahojte. Ďakujeme za pozvanie. Ahojte. Ďakujeme. predtým, ako začneme, by sme vás chceli pozvať ešte aj na najväčší cestovateľský festival Cestou necestou, ktorý sa bude konať v Bratislave v Dome kultúry Rúžinov 10. a 12. marca. Bohužiaľ o Saudskej tam asi sa veľa toho nedozviete, ale možno aj hej. Možno na budúce musíte si pripraviť prezentáciu slečny. Panie. Panie pánie. Toto vystrihneme. To je iný podcast. Spoiler. Dobre, ešte raz. Dobrý deň. Dobrý deň, tu je Adam Blaško, ja modrujem satirický podcast Piatoček. Máte na chvíľku čas? Akože absolútne vôbec, hej. Oh my tak aj takto môže dopadnúť nový Piatoček, ale nemusí. No nezistíte to, kým nás nebudete počúvať. Sme satirický podcast, ktorý už pomaly začal politikom robiť vrázky na čele. Špinavé protislovenské prostitúty. Piatoček si môžete vypočuť prekvapivo každý piatok na vašich obľúbených streamovacích platformách. Mne Lata z rukov vypadla. A nezabudnite, boskávame vás všade. Dovidenia.